Aký je váš názor na vzťah aj súčasný, aj z minulého plného storočia oficiálnej maďarskej histórie k Cyrilovi a Metodovi? Viem, že tie cirkusy boli až doteraz s tými sochami v Komárne a tak ďalej. Ako sa to vyslovuje, panslavizm, alebo teda išlo o boj, o uznanie historicisty slovenského národa v čase Veľkej alebo Veľkej Moravy? Pretože je tam obrovská alergia. Možno, že vieme, že spolok svätého Vojtecha sa mal volať spolok Cyrila Metoda. Svätý Cyrila Metoda, čo maďarské úrady zamietli absolútne a prijali len toho Vojtecha, pretože mal pokrstiť alebo dať birmovku svätému Štefanovi. A čo je zaujímavé, že namiesto tej vytlačajú Cyrila Metoda z dejín Horného Uhorska, predlačili kult svätého Štefana, teda. Čo ja viem, bolo to jednoznačné aj pri obnove kostolov, skratka rušili, kostol bol zasvetený, čo ja viem, nejakým slovenským svetým, alebo Cyrilo Metodovi a dali kult ako svätého Štefana, čo ja viem, tu na Jablonici napríklad, ten kostol. Ako si to vysvetľujete? Ja som počul jednu prednášku vysokého francúzského preláta, bol to kardinál z Lyonu, a dali mu otázku takú toho Karolovi Veľkom. On je svätý, teda je ako svätý. Dali mu otázku teda, pretože je známy, že šíril kresťanstvo mečom a ohňom, teda má krvavé ruky, že či by ako bol svätý vôbec, ako v súčasnosti neexistuje, ten kardinál povedal. A tak hľadám paralelu, však svätý Štefan tiež ako robil poriadky v tom svojom kráľovstve a tiež jeho ruky neboli čisté a teda bol svätý. Takže a práve zrejme bolo moc, aby som si ho no, takže otázka je také, čo si o tom myslíte, pretože to je stále aktuálna záležitosť, máme teraz výročie Cyrila Metoda a treba sa s tým vysporiadať, aby to bolo jasné, že ako si to vysvetľujete. Predovšetkým sa nesmie politika a história. A to, čo vy spomínate, je politika. A s politikou ja nemám nič spoločného a dúfam, že ani nikdy mať nič spoločného nebudem. A je to politika z maďarskej, ale aj zo slovenskej strany, pretože keď si všimnete, aký cirkus sa odohral okolo všetkých sôch, ktoré sa od revolúcie tuto odhalili, tak to je až neuveriteľné. Rozumiete, jak čo socha, to škandál. Všetky národy majú, keď si postavia sochu niekému, tak sa to je národná svätyňa, kde sa schádzajú. Peter Veľký má v Petrohrade jazdeckú sochu obrovskú a nádhernú, obrovskú nádhernú sochu, a nie, je to predsa Petrohrad. A proslavy ani komunisti ju nezrúcali. Rozumiete? A tu je Cyril a Metod nemôže stáť tam, svätý Štefan nemôže stáť tam, treba zhodiť Štúra a dať tam Máriu Teréziu, Svetopluk nemôže dať tam. Čo socha, to škandál. Viete? A ja si myslím, že to je práve dôsledok tej politiky. Maďarizácia je takisto politika. Maďarizácia to je snaha v tom období historizmu, teda vytvoriť jeden historický národ, ktorého súčasťou budú nielen Maďari, ale každý. A to nie je rasistická teória, ktorá by hovorila, že Slováci sú menej cenní, alebo Chorváti sú menej cenní, alebo ktokoľvek iný menej. Ale hovorí, že nie, a keď povie, že to je materčina aj slovenčina, tak sa stáva súčasťou toho víťazného národa. Hej. To bola jednoducho snaha vybudovať Uhorsko stvelené jedným národom, ale aj jedným náboženstvom. Preto mali protestanti takú ťažkú pozíciu, pretože tá katolizácia, rekatolizácia vlastne pokračovala ešte aj v 19. storočí. Ale je isté, že zatiaľ, čo to obdobie maďarizácie trvalo, ja neviem, odkedy by sme mohli povedať 50 rokov, možno ani toľko nie. Hej. V takých náznakoch samozrejme už dávnejšie, ale zhruba od roku 1870 sú také významnejšie maďarizačné kroky, ktoré sa končia rokom 1980, to nie je ani 50 rokov. Ale Slováci žili s Maďarmi a mnohými ďalšími národmi v jednom štáte 1000 rokov. A ja v tamtej knihe Zrod národa, tu som venoval vzniku Slovákov, ako vlastne Slováci sa stali Slovákmi, kde rozoberám tento problém, že Slovania a Slováci, lebo je jasné, že nejaký Mišo ani Matej sa nezobudil útorok ráno, aby povedal, že ja som Slovák. Hej? Že to je jeden dlhý vývoj a ja sa ho usilujem teda zmapovať. A vznik Uhorského kráľovstva je jedna, to je práve úžasná kapitola zviazaná so svätým Štefanom,
kde on, pravda, keď mu zomrel otec Gejza, tak kopáň, veľmož a župan Šomockej župy povedal, že kresťanstvo treba zvrhnúť, treba pohanstvo a na základe pohanského princípu on je prvým Maďarom a on teda je veľkokniežaťom a nie syn, ktorý je podľa, najstarší syn, ktorý je podľa kresťanského princípu majiteľom moci. Zaútočil, píše sa o tom veľmi podrobne v niektorých kronikách, svätý Štefan ustúpil na Hron, čo je exaktne tam napísané, na rieku, ktorá netečie, ani jedna kvapka z tejto rieky, nie, až keď samozrejme sa vlieva niekde. Celá táto rieka je na Slovensku, ustúpil a tam zorganizoval vojsko, kde ho, to spomínajú mladšie kroniky, rytieri Hund a Poznan opásali v rieke Hron, teda vyhlasili ho za panovníka. Prosím vás pekne, opásali, ja som vám hovoril v úvode, že ten opasok je odznakom moci Slovanského hovára, že veľkomoravské kniežatá majú tú korunovačnú kolekciu s opaskou. A tu sa odrazu objavujú ľudia, ktorí svätému Štefanovi dajú opasok. Nie mečom, nie korunou podľa hľadajšej pravde, ale po typickom slovanskom spôsobe. A tí veľmoži sa volajú Hund a Poznan. Poznan, to je slovanské meno. V Polsku majú Poznaň, mesto, hej? A my sme sa spoznali dnes, hej? To je jednoznačne slovenské slova. A navyše, ten Hund, to je vlastne Hund, je župa, ktorá existuje už aj nie, nie to teda ako organizačný útvar, až dodnes. Ale Hund a Poznan majú svoje majetky na území Nitrianskom kniežatstva. Oni sa potom spojili do rodu Hund Poznanovcov. A oni boli opáti v Nitre napríklad. To je jednoducho, ale nielen to, ešte jedna vec je strašne zaujímavá, oni majú svoje majetky aj v Šomockej župe. A to každý kráľ, každý panovník odmenil svojich priaznicov, spolovníkov majetkom porazeného nepriateľa. Takže oni vlastne hospodárili na pôde kopáňa, ktorú stali za odmenu. To znamená, ja sa vlastne prikláňam k tomu, aj keď nechcem vytvárať schémy a vôbec nie teda politiku, ktorý predstave národných obrodencov, že uhorský štát je dobrovoľným zväzkom, do ktorého Slováci, Slovania, to sa môžeme o to zhovárať ako i nazad, nevošli, ale ho postavili, budovali ho, že oni sú tí vojaci, ktorí spolu s nemeckými rytiermi a pokrstenými Maďarmi porazili kopáňa. Takže to je Uhorské kráľovstvo. Slováci neboli porobeným národom, celé uhorské národo. To bolo, tie dejiny boli postavené na niečo úplne inom, že to by nám mohli rozprávať túto rytieri, že rytier sa nepýtal druhého rytiera, že ty si Kerry, hej. Tam bolo, že či má modrú krv, hej, že či je teda šlachtic, či zaslúžil to šlachtictvo niečím v boji. Šlachticom sa mohol stať aj sedliak, aj sa stávali mešťan, aj sa stávali, ba dokonca aj cirkevník sa mohol stať. Teda ako čo sú rád, človek služba v cirkvi. A neskôr sa pýtajú, čo si, evanjelik alebo katolík. Rozumiete, toto delenie na národy, to je až dielo 19. storočia. To vlastne znamená, že všetky tieto starosti, ktoré spôsobila maďarizácia a ktoré cez politiku používajú dodnes, pretože slovenská karta je výhodnou kartou maďarskej politike, práve tak ako maďarská karta je výhodou slovenskej politike. Ale moja žena, ktorá trávi týždne a týždne v maďarských archívoch, tak tam mi rozpráva o tom, ako rozmýšľajú maďarskí historici a samozrejme aj tam je to až tam a niečo v prostriedku. Ale aj jej najlepší historik, ktorého poznala pán Engel, žiaľ Bohu, už mŕtvý, ten sa priamo dožadoval, aby sa slovenský podiel stredoveku teda definoval, aby sa to skúmalo. A to Pribinovské hradisko v Zalaváre, to takisto kopú maďarskí archeológovia, rozumiete? Je tam aj socha Cyrila Metoda, ako som vám povedal, lenže trošku je takou ironiou, že tá socha je dielom
je dielom Šomockej župy a Bulharov, a prepáčte, Zalavarskej župy a Bulharov. To znamená, Maďari a Bulhari postavili túto sochu slovenským vierozvestcom, slovanským vierozvestcom, pretože zase slovenská politika v tom období jednak sa usilovala potlačiť ten náboženský podiel, teda komunistická politika, aby som to nehovoril národ, jednak ten podiel, ale usilujú sa hľadať to Cyrila Metoda len tu. Rozumiete, v Komárne musel prejsť cez Dunaj, v Serene musel prejsť, v Nitru musel určite navštíviť. To nič nevieme. Z obdobie Veľkej Moravy sú znamená len tri miesta zemepisné. To je jednak tá Nitrava, ktorá je predveľkomoravská, teda Pribinovská, hej, Nitrava. Potom je to Dovina, čo je teda Devín, to je obdobie vrcholnej Veľkej Moravy, to je obdobie Rastislava a vlastne príchodu Konštantínova na Slovensko, a potom Brezau Augsburg, čo je Bratislava. Tuto je, tieto dve knihy sú vlastne venované výročiu bitky pri Bratislave, v ktorej starí Maďari porazili obrovské francúzske vojsko, ktoré utočilo v Prokúdo, na pravom, na ľavom brehu Dunaja, a Polodia postupne ich teda vyzabíjali a vyhnali a zachovali sa zoznami teda tých mŕtvych a padlých, tých najvýznamnejších, a medzi nimi ani jedno slovanské meno. Zdá sa, že tí veľkomoravskí šlachtici sa už sa v tom čase pridali k tomu, však to bolo to herojské obdobie, ak to si hovorí, rozumiete, to bola lúpež vlastne, hej? Takže sa v tom lúpežníctve si ohromne porozumeli a ťahali až do Španielska, hej? A Španielsku, keď zajali staromaďarských bojovníkov, tak dvaja z nich povedali, že sú od rieky Morava. To znamená, že pravdepodobne to boli. Viete, takže ja by som chcel povedať, že Slováci sa do moderného národa vyformovali v Uhorskom kráľovstve. Práve tak, ako sa do podoby kultúrneho moderného rádu vyformovali v ďalšom mnohonárodnostnom alebo viacnárodnostnom štáte prvej Československej republiky, keď získali svoju galériu, nie, ale svoje národné divadlo, symfonický orchester, literatúru a ja neviem, ďalšie výtvarné umenie, ďalšie. To znamená, že nie je v povahe slovenských dejín, aby sa vydelovala. Preto ja som napísal knihy o Bratislave, že to je Bratislava, Európa v Bratislave. Pretože je povahou slovenských dejín, že Slováci vlastne vždy žili v mnohonárodnostnom, štáte. Že špecifikou slovenských dejín je napríklad to, že ešte v 16. storočí sa hovorí o Slovanoch. O Slovanoch v Nitre. Keď už je jasné, že sú aj Poliaci, aj Rusi, aj Bulhári, aj Česi, aj Slovinci, aj Chorváti, že vlastne všetci Slovania už sú rozdelení do jednotlivých národov, ale tuto, v strede Európy, žijú Slovania. No, samozrejme, že sú to Slováci, ale nejakým podivným spôsobom sa zachovali ako Slovania. Ale to nie je dôvod, aby sme sa za to hanbili. Rozumiete, aby sme si vymýšľali starých Slovákov alebo nejaké iné pojmy. Ja si myslím, že to je špecifikum slovenských dejín. A to je skvelá vec, keď majú dejiny niečo špecifického. Takže prepáčte, trošku som sa rozprešnil, ale to bola aj dlhá otázka, takže som musel povedať.